No a v tejto epizóde sa dostajeme pravdepodobne do úplne nového regiónu, pretože sme opustili Milton región. A teraz vychádzame z jaskyne, kde nás čaká začiatok nejakého ďalšieho dobrodružstva, takže poďme sa pozrieť, čo nás čaká na tejto strane hory. Well, to bol zaujímavý začiatok videa. A koniec epizódy, koniec prvej epizódy. No a my hneď budeme pokračovať v druhej epizóde, aby sme na toto hneď poriadne nadviazali, takže poďme na to. Áno, tú hudbu nechám, boys. A keď na ňu mi dajú copyright, jak na prvú, tak ju proste nechám, pretože je tak dobrá. Something's gotta go. Hey. Damn it. Not again. The lights. Hey. Easy. Take it easy. Who are you? Name's Mackenzie. I'm the one who saved you from the bear. Kill it. I don't think so. But I hit it. Maybe scared it away. Not the way you shoot. Glad your memory's coming back. Shit. He got me good this time. This time? Yeah. Me and the old bear go back a ways. There's unfinished business between us. I bandaged you up, but you're in bad shape. Is there anywhere to get medical help? What? You mean like a hospital? Out here? Nah, nothing like that.
I see you have a radio. Can we call for help? No. Radio's been dead for the past few days. I can't raise any of the usual channels. I'm not sure why. Well, you'll need some stronger meds to avoid infection. And for the pain. He's some kind of doctor. No. But I've been around doctors enough to know you'll be in trouble soon. Unless you get some better help than I can give you. Yeah. Right. Well. Closest help is probably in Milton. Back the way you came. There's nobody left to help you there. The town's pretty much deserted. There was a fire and... Damn. The next town's days away. I'm wrecked. But if you leave now, you might be able to... You won't last days like this. Must be another way. There's someone who might help. But we can only reach them by radio. So, we're back to where we started. There's gotta be somewhere nearby that might have medical supplies or another radio we can use. You might find some comms gear, or parts, in the old Carter Dam. It's probably ancient stuff, though. That place has been abandoned for years. We used to have a first aid room. Might still be some old meds there, too. Something strong enough to maybe numb this pain. Hang in there. I'll be back as soon as I can. Wait. Wait. The old bear. He's still out there. He'll be wanting to finish the job. Okay. Here. Take my rifle. You won't kill him. But you might scare him off again. Right. Watch out. The dam. Unstable. Wait, what? What do you mean unstable? Damn it. He's passed out. Tak nám začíná ďalšia epizóda. Tentokrát už nie len vlci, ale dokonca medveď po nás pôjde. Chvála Bohu, hneď na začiatku tejto epizódy získáme takúto úžasnú vec. A to je krásna lovecká puška. Stará lovecká opakovací puška ráže 303 dokáže skoliť vysokou, možná i vlka. A problém je, že medzi touto milou epizódou sa mi ten kilogramový deficit nedal úplne dokoľvek. Nemám ten buff proste, čo chcem povedať. Nemám ten buff, ktorý som mal mať. Inak všetky ostatné veci sa prenášajú z minulých epizód, ako všetko to oblečenie a žrádlo a takéto veci mám, ale nemám ten buff, ktorý mi... Počkaj, prehľadáme túto skrínku, ktorý mi umožní dnes viacej, takže vyzerá tak, že v tejto skrínke budem musieť niečo nechať hold. Povedzme nejaké to dříví, nejaké tie halúsky tu budem musieť nechať, to všetko presunem. Možno tu zápalky necháme, aby sme sa zbavili neúplne potrebných vecí. Jo. Well, neviem, či budem potrebovať tú svetlicovku, ale asi jo, asi ju budem potrebovať. No a ono celkovo tuto v tom jeho hate je hrozne veľa vecí, ktoré by sa odtiaľto dali zobrať. A rozhodne sa hrozne šiknú. Ale teraz naozaj nemám úplne príležitosť to brať, pretože musíme sa odtiaľto vypraviť preč a musíme sa niekde vyložiť. To znamená, znova v tejto epizóde si musíme spraviť nejakú základňu, do ktorej budeme zhrňať veškerý ten materiál. Ideálne nejaké strategické miesto, do ktorého vieme, že máme dostatok úložného priestoru a vieme, že tam máme proste jednoducho dobré útočisko. No a ja mám teraz ísť do... Počkaj, ja som teraz kde? Ani Kristus netuší, kde som, takže... Musíme vyliezť von a tam by nám to malo povedať, že kde sme, keď vylezeme von. That trapper's my key to getting out of here. He'd better not die on me. Jediná vec, jak sa odtiaľto dostať, pretože to tu pozná, že jo.
Tak, v každom prípade prvú vec, čo spravím, je, že kompletne nabijem túto zbraň. Pretože do keľu potrebujeme veškeré náboje. Máme teraz v zásobe 10 nábojov, teda 9 nábojov. Som pekne preťažený. Takže ja som tu. Okej, ja som úplne tu dole a my sa máme dostať do tej Carterovej elektrárne, to je tu. A keď sa pozriem na mapu, tak tu máme ústredí kempu, čož... Keď sa pozriete na mapu, tak je to také ideálne centrum všetkého ostatného, takže povedal by som, že tam je najideálnejšie miesto. Where's the good stuff? Nice. Jeden náboj. Tak ten tam rovno môžem dať. Tam je najideálnejšie miesto, jak sa možno... Kde sa možno ubytovať, kde možno si dať nejaké tie zásobičky. Takže... Jo. Bude to štreka, musím to... Je to tým smerom niekde. Tam tým smerom niekde by to malo byť, takže... Poďme preskúmavať nové oblasti, hej. Toto je už troška horší región, ale stále nie až také hrozný. A myslím, že tu nájdeme plno zásob a plno vecí, ktoré nám pomôžu prežívať. Ovšem, tuto už pred sebou máme o mnoho viacej preskúmavania a celkovo ten región je o mnoho väčší než Miltonský región. Miltonský región je fakt také niečo malinké, kde sa učíte tým základom a toto tu je už trošička veľkejšejšie. Takže rozumiem, máme pred sebou veľa prehľadávania. Veľa prehľadávania, veľa vedľajších questov, veľa hlavného questu, tuto v tejto oblasti sa rozhodne zdržíme. Keď tam vidím vránky, čo znamená, že je tam nejaká mŕtvola. Problém je, že teraz naozaj nemôžem absolútne nič niesť, že? Ja si dám asi do ruky svetlicovku. Pokovať tu nebude medveď, tak je zbytočné, aby som používal zatiaľ inú zbraň. Leda, že by som toho vlka chcel zabiť. Tá zbraň úplne v pohode zabije vlka. Tá, ktorú sme teraz dostali. Ale máme 10 nábojov a náboje sú pomerne vzácne, takže... Netreba strieľať úplne po všetkom, čo zbadáme. Dobre, tá ide to. Ale vlka to zabije. Keď trafíte hlavu, tak ho to zabije instantne. Pokiaľ trafíte inú časť tela, tak sa vyplaší, ale začne krvácať, čož ho prakticky tiež zabije. Takže není to úplne veľký problém teraz už vlci. Ovšem... Určite ste si všimli, že vlci sú možno není problém, ale autori nám sem pridali troška väčší problém. Pekne nasraného medveďa. A je to presne tak, ako hovoril túto kolega. Tento lovec, alebo trapper, alebo akkoľvek mu chcete hovoriť. A ten medveď sa nedá zabiť. Ten medveď je doslova nesmrteľný. Jediné, čo môžete, je odohnať ho. Čiže, hej... Prakticky budeme sa mu vyhýbať, čo to ide. Pretože... Keby po nás už išiel, tak je to wasteovanie, je to strata nábojov do neho strieľať. Ale tak reálne, keď po nás pôjde, tak není iná možnosť inak. Videli ste, jak dopadol tamten borec. Verte mi, v tejto hre, keď vás chytí medveď, že vás už dostane, že už je na vás, šanca na prežitie je veľmi malá. Väčšinou vás úplne do šklbe prizabije. Vo väčšine prípadov vás zabije instantne, takže jo, není to úplne najlepší shit. Ja som hrozne preťažený, to je tiež dôvod, prečo idem tak strašne pomáli. Skúsim troška šprintiť, aby sme sa na to miesto... do prdele, to je vlk. Shit. Kam ide ten blbec? Áno, prdele, videl nás. Okej, skúsim ho trafiť so svetlicovkou. Máme prebité? Jakmile na ňu namierite, tak on to vycíti a začne po vás šprintovať. Netrafil som ho, ale odhonal som ho. Dobre. Ten zvuk... Vidíte s tou svetlicovkou dokonca, aj keď som mieril presne na ňoho a vystrelil som, tak som ho netrafil. Tá svetlicovka... Ona jakmile vystrelíte, tak ona má zanášanie, ona randomovo ako ide kolom dokola, do bokov a tak ďalej, takže ono reálne trafí s tou svetlicovkou niečo je fakt problém. Ale na odohnanie, pokiaľ to nechcete zabiť, je skvelá. A reálne na nič iné, že na bokov sa nedá použiť veľmi, takže som docela rád, že ju mám.
A že sme teraz nemuseli vystreliť zo zbrane. Pretože to je proste minus jeden náboj a to nechcete. Tak, vlčici vyzerajú, sú preč. Sa mi páči, ak tam vzadu krásne vidíte to červené, jak tam tá svetlica ešte... Jak tam z tej svetlicovky ešte stále tam plane ten náboj. A ešte hodne dlho bude, popravde. Ono to má docela veľkú zotrvačnosť. Wow, pekne veľká hora. Á, že tu máme koleje. OK, tie sa dajú nastaviť. Vidíte, jak dlho mi trvalo, než som vôbec prešiel tento kúsok. Ono je to fakt ako... Táto mapa je väčšia. O dosť väčšia než tá predchádzajúca. No, dúfam, že to nie je veľký spoileristán, ale toto není úplne jediná mapa, ktorú budeme prechádzať. Táto epizóda je troška gigantickejšia. Takže rozhodne, na čo sa tešiť. Á, super, tu máme tú centrálu kempu. Tá vyzerá hodne dobre, hej, musím povedať. Tá vyzerá hodne dobre. Krásny domeček, vyzerá tak, že presne pre nás je úplne pripravený. Toto bude excelentná centrála. Otázka je, jak to vyzerá vo vnútri. Wow. Wow. Paráda. Paráda, no tak jasné, hej. Tak musíme zistiť, že kde si spravíme pohodlíčko. Vidím, že tu máme veľa čo lootovať aj v tejto centrále tu. Tu je zadný východ v prípade núdze. Veľa lootovania a ešte dokonca druhé poschodíčko, hej, tak to je paráda. Máme tu veľa vecí na roztrhanie, kusy látky, záclony, všetko excelentné na opravovanie. A dokonca tu hore máme parádny krb kamna s dvoma plotínkami a dve postele. Ježiši, hej boys, myslím, že máme jackpotík. Veľkú bednu na prehľadávanie. Slušné kapsáče v nej, proste parádička. No dobre, tak teraz sa musím najprv zbaviť niektorých vecí, ktoré nutne nepotrebujem. Myslím si, že z tejto bedinky tu si spravím bedinku na žrádlo, takže... Presunieme tam všetky čaje a úplne všetky veci, ktoré teraz so sebou nemusím nosiť. Kafíčka si pravda, že nechám, ale všetko ostatné tam môžem presunúť. A prvé, čo budeme žrať, čo najrychlejšie dochádza, je meso. Pečené meso je vec, ktorá najrýchlejšie sa kazí, takže necháme si so sebou liter, 1,1 litra vody, OK. A dobre, takže toto bude na žrádlo. Bedínka. Teraz by sme si mali spraviť nejaké bedínky na... Koľko sa zmestí do tohto šuflíku? 10 kg. Čiže... tu spravíme vec na horľaviny. Drevo budem dávať zase na zem. OK, to znie docela dobré. Takže tento stoch papíru môžem zobrať. Športovní ponožky, plechovka. Treková obuv, veľmi dobrá vec, ale ja mám myslím lepšie od bábiny. Nejaký temné jezero a okolí, leták s informacema. Wow, to je hodne veľa informácií. Jestli si chcete prečítať, tak môžete, ale... Ja kompletne lore tohto tu čítať nebudem. Môžem si to zobrať so sebou, aby to tu neviazlo. Máme tu nejaký credence. Wonder if this is any good to eat. Otázka je, koľko je v tom credenci miesta. Dobre, credence rovná sa, tu budem nechávať oblečenie v credenci. Napríklad túto trekovú obu. A máme tu nejaké knihy ďalšie, máme tu dokonca šálku bylinného čaju, veľmi dobre. Nejaké bedínky. Koľko? 8 minút na rozobratie so sekerou. Dobre, tak to rozmrdám. Tieto bedínky, úplne ich rozbijem. Získame z toho nejaké to dříví. Stoličku nepotrebujem úplne rozbiť. Kus látky roztrhám, aby tu nebránila vo výhľade na postele. Polštár môžem rovnako roztrhať. Aby tu nezaberal miesto. Troška si tu upraceme proste, to chcem povedať. Troška tu upraceme, boys. Tak, dobre. Ne, dříví som hovoril, že budem dávať na zem. To budem dávať na zem rovno tu pri tom okne, kde bude
zahodiť, kde bude miesto na drevo. Jo, tuto pri okne bude mať miesto na drevo. Tak, pozrieme sa, čo je v tomto šuflíčku. Obnošené termoprádlo. Teraz chcem povedať termálne prádlo. V tomto koši, ja viem, že do koša nie je úplne, do odpadkového koša nie je úplne najlepšie dávať lieky, ale myslím si, že tento odpadkový koš bude úplne najlepší na lieky. Dáme tam dva obvazy. A necháme tam stimulant, nejaké antibiotika, přesunout vše. Dobre. Tak, si v tom spravíme poriadok, aby som vedel, kde čo mám. By som v tom potom nemal brajgel. Tak. Dobre, čo sa ešte potrebujem zbaviť? Toto crunchy tyčinku môžem do seba dať. Rovnako troška zajíce. Konzumuje troška pitia. Stalo na 0,8 litra. No a nástroje sa nejaké potrebujem zbaviť. Rovno tuto môžem dať niekde, počkaj. Toto je len 10 kg, sem sa nástroje nezmestia úplne. Potrebujem nejaké miesto, kde lepšie dám nástroje, ale ja myslím, že tu žiadne iné není, takže nástroje budem musieť dať nakoniec sem naozaj. To znamená, munícia navyše, tu nemusím brať so sebou, plechovka je dobrá na zohrievanie vody. Toto tu, smyčku, keď nájdem nejaké miesto, kde budú zajace, tak si ju potom zoberem. Palivo do svítilny si môžem so sebou zatiaľ nechať, ale veľké palivo prehodíme. A hrnec zatiaľ, toho sa zbavím. OK, to znamená takto a šitie jedno. Preč. Rovnako sa môžem zbaviť dio látka a tieto ostatné veci. To by som mohol dať niekde dole asi. Tento chladiací box tu vyzerá zaujímavo. Limonáda Summit. OK, koľko je v tom chladiacom boxe kilogramov? Vieš čo spravíme? Tú výbavu si dáme do tieho chladiaceho boxu. A sem si dáme práve takéto veci. Tak, takéto materiály si sem dáme. Výbavu dáme do toho chladiaceho boxu, pretože ten chladiací box je pri východe. A to znamená, že vždycky budem potrebovať... Oh, ďalšia lahvička. No super. Vždycky keď budem potrebovať nový cíl, chytte rybu u rybárske díry. Zaujímavé. Tak ešte raz hrnec, toto tu. Vždycky keď budem vychádzať, tak budem vedieť, že si so sebou mám zobrať nejakú tú výbavu. Teda jestli si ju budem chcieť zobrať, takže výbava môže ísť sem. OK, tak. A možno, že aj spacák tam zatiaľ môže... Spacák zatiaľ dám, nechám tu, uvidíme. Pôjdem na nejakú väčšiu výpravu, tak si ho pravda, že zoberiem so sebou. Dobre, prekvapivo... Prekvapivo moc voľného miesta stále nemám. Shit. OK, necháme tu svetlicovku. Ale inak... 1,8 kg, dobre. Inak ako neviem, čo ešte má vyhádzať. To žrádlo hodne veľa váži, jo, hlavne toto, túto meso. Ale už nemá veľmi čo vyhádzovať. Ono bohužiaľ, ako keď už ste potom naprataní a máte dostatočne veľa výbavy, tak nemáte zase toľko miesta, kde nosiť veci. A preto, práve preto je úplne skvelé, že môžete byť preťažený, že jo. Rukavičky, sem. Jak sme na tom? No jestli si dám ešte jedno kafíčko, čož si rozhodne dám. Tak, nejakú tú summit limonádu. Nahádžeme sem do tejto bedinky. A myslím, že čaj nebudem potrebovať zatiaľ ešte. Přesunúť vše. Dobre. Tak, teda poďme prehľadať kompletne túto stanicu, že čo tu máme. Aby sme tu nič nevynechali. Okej, okay, to som už teda bol. Oznámení parku.
To som asi mal prečítať, ale... Oznámení parku, tu je to prohlédnout. Letos sme kvôli neobvykle chladnému počasí zavřeli park dříve než obvykle. Ujistite sa, že všechny turistické, že se všechny turisté zhromáždili a byli pripravení k evakuácii po železnici. Všichni, ktorí zaostávajú, budú čeliť nezáviditeľnému osudu. Budú vybráni nezávisle a piešky. Jako obvykle nezabudnite uzamknout všechny domy a zkontrolovat, zda se medvědi nemůžou dostat do domu. Letos sundejte vlajku, museli jsme ji vyměnit. Minulý rok byla vlajka roztrhána na malé kůzky. Zaujímavé, ok, ale nič špeciálne pre mňa. Tak, čo máme tu? Nejaké knihy, to je vynikajúca vec na podpal, ok. A tu dole sú kolesá drevené, ktoré sú tiež vynikajúca vec na podpal, sušenky. Veľa, veľa kalórií, skvele veľa kalórií. Poďme prehľadať kartotéky, či si tam niekto nechal nejaké tyčinky. Klíč k jezerní chate číslo 3, veľmi dobre. Stohy papíru a sušené jerky. OK. Tuto máme ešte niečo. Akvapúr, vlasec, rybársky nástroj a háčik. Ja myslím, že... Vďaka týmto veciam môžem dať dokopy... Vlasec, háček, smyčka... Toto tu. Ne. Pochoden, svazek troudu... Rybársky nástroj, pretože máme háček a vlasec a keď začneme s výrobou, tak by sme mali mať dokopy rybársku výstroj. Ďalší vlasec, dříví, veľmi dobré. Brousek, skvelá vec. S tým môžeme naostriť čepele, ako napríklad nožíky a sekery a dať ich do lepšieho stavu, do o mnoho lepšieho stavu. Zápalky, skvelá vec. Plno kníh na podpal teoreticky. Môžem si ich za sebou zobrať a potom ich dať podpalovým veciam. Alebo rovno na zem, lepšie povedané. Železné harampádi, to dáme rovno sem, hej. Pretože väčšinou to železné harampádi sa využíva pri tom stole, takže to dám dovnútra. Lísovaný špalek, toto je vynikajúca vec. Špalek vyrobený z chemicky ošetřených lisovaných hoblin. Nevydáva moc tepla, ale je pekne ťažký. A... Oh, holy shit, ďalšia sekerka. Je pekne ťažký a hlavne horí veľmi, veľmi dlho. Čože je úplne parádička. Takže to je skvelá záležitosť. Dobre, myslím, že v tom home už máme úplne všetko. To znamená, ideme sa zbaviť nejakých vecí. A tu máme ešte plechovku. Dobre, čo sa zbavíme? Plechovky, dve plechovky sú vždycky dobré. Máme tu nejaké vlasce a háčiky, keď pôjdeme loviť ryby, tak si ich zobereme. A sekírky sú v identickom stave, šitie tu máme a nejaké palivo ďalšie. Veľmi dobre. Brúsok, keď pôjdem potom brúsiť veci, ale to teraz úplne je treba. S tým sa nebudem zaťažovať. Takže teraz robíme takú administratívu v tom dome, hej. OK, akvapúr, tabletky, tie sa dávali sem, že jo, do toho odpadkového koša. Tak. A... Oheň a veci na oheň. Dám to troška ďalej, aby som sa v tom vedel zorientovať. Zahodiče. Wow, docela dobre klipujú ze seba tie knihy, hej. Tak, nejaké dříví na zemi. Ja toto ma bude srať, to musím zobrať. To musím zobrať, pretože tie knihy cez seba moc klipujú. Není som schopný na to pozerať. Ja musím ich zahodiť po jednom. A viete čo, seru na to. Ono to vyzerá hrozne, keď to není nakope. Ja to dám dovnútra. Ja to normálne dám medzi tieto tu knihy. Oni si sa tie knihy... Vážia docela dosť, ale nevadí. A ešte tu necháme jedny zápalky, jedny si necháme, a pravda, že nejaký ten papier.
Dobre. Žrádlo stále máme, ostatných vecí sme sa zbavili. Tak, látky sem. No a som voľný. Dobre, prehľadané, som voľný, to znamená, jak je na tom slniečko. Slniečko pomaly zapadá. Zranený lovec, vstupte do opustené prehrady. Najprv musím zistiť, kde som. Základy prežití. Stále tu mám ešte toto vyrob pasti a chytím do nej aspoň jedného králika. A tie sú tu nejaké ďalšie základy prežitia, čo sa týka ako rýba, tak. Ty vole, pozrite sa, čo je tam vlkov. Štyria na kope. Ja som hovoril, že táto epizóda už nebude až taká prdel. Ja som hovoril, že táto epizóda už bude docela hardcore parkour boys. No, čo tu máme? Tu je nejaká pozorovateľná, hej. Jako evidentne najrychlejšia cesta do elektrárne vedie po vlakovej trati, takže aby som povedal, že môžeme sa tou cestou, jo, tam je tá pozorovateľná, hole, hore. Wow, tam bude docela osina v prdeli sa ale dostávať. Aby som povedal, že keby sme sa do tej pozorovateľne dostali, tak by to bolo úplne excelentné. Otázka je, čo mi na to povedia ale miestni vlčici. Čo mi na to povedia miestni lioni? Tam máme pred sebou nejaký vlak. Tam by sa možno dali zohnať nejaké zásoby. Stále, jestli bude možno zdrhnúť pred vlkom, tak vždycky radšej zdrhnem, než že by som po ňom strieľal. Čože je to lepšie riešenie. Keď to bude chceť kafe. Ono sa dá takto, pravda, že piť aj bez toho, aby ste išli do inventára, čo je úplne skvelá vec. Kafe nám nabralo extrémne veľa tekutín. Dalo nám kalórie hore, no a hlavne tá únava, tu budeme potrebovať. By sme mali vysokú, pretože mám taký pocit, že sa domov budeme vracať za noci. Ak sa tak na to pozerám. Už teraz slnko zapadá docela solidne, takže ej, kde je tá výhľadňa? To je niekde týmto smerom, že jo? Skúsi sa tam možno po tom kopci dostať. Uvidíme, či to pôjde alebo ne. Wow, počkaj. To je otvorené. Dokonca je tam trtnutý stromeček. A je tu pre veľký úspech úplne prd. Možno pri tomto druhom vagóne bude niečo vykotené. Tam je vlk. Tam je Leon Boys. Máme ale nejaké svetlice, máme šitie, kus lásky, flísové rukavice. Ono je práve úplne skvelé, že z tej prvej, medzi touto prvou epizódou a medzi druhou epizódou tie veci, ktoré získate v Miltone, sa zdieľajú. To znamená, že to robí túto epizódu jednoduchšou. Ale Zároveň nemáte taký pocit toho úplne survivalu. Ale nebojte sa, ono to príde. Práve preto je tu tri prdele medveďov, práve preto je tu teda tri prdele vlkov, práve preto je to ten medveď a tak ďalej, aby to ohrozenie tam bolo nejaké. Oh, počkaj, tu je nejaké zábradlie. Tu je nejaké zábradlie, to znamená, že by to mohla byť presne cesta, ktorú hľadáme. Hej. Zatiaľ naokolo žiadny černý bastardi, skvelé. Dokonca ani medveď, čože je ešte skvelšie. Dúfam, že už keď sa tej rigán takto vysoko hore do tej výhľadne, do tej rozhľadne, tak dúfam, že to bude stáť za to. Ja sa potom musím ešte vrátiť. Ja myslím, že jak to teraz spravím, je, že pôjdeme do tej rozhľadne, pozrieme sa, jak to tam vyzerá. Rozhodneme sa, či tam prespíme alebo nie. A v
prípade sa keď tak vrátime domov. Alebo prípadne by som sa mohol vrátiť ešte k samotnému tomu lovcovi, ale to je hodne ďaleko. Ono celkovo je hodne ďaleko všetko. Alebo je tam možnosť pokračovať do elektrárne. Veľa možností. Otázka je, čo si zvolím, ale najprv... Najprv sem hore. OK, vyzerá tak, že cesta je to správna. Sa to ťahne okolo celej hory. Wow, ešte vyššie. Z tohoto by bola docela super základňa, ešte s úžasným výhľadom, keby tu nebola taká strašná osino v prdelová cesta, pretože dostať sa sem hore je fakt zlo. To ako nechce sa vám vychádzať toto celé stále kolom dokola. Počka, tam na druhej strane, vidíte to tam? Tam máme niečo zbúrané, možno ďalšia rozhľadňa. A značka sa asi nedá spraviť, ale zapamätáme si, že je to táto hora tu. To je táto hora, tu by to malo byť. Tam by sme sa mohli pozrieť. Vidím, že tam je niečo zbúrané. Známky civilizácie rovná sa známky niečoho užitočného by tam mohli byť. Okidoki, takže vitajte na rozhľadni. Ja sa len pozriem po okolí, či tu náhodou niečo není. Hej, nevyzerá to tak. This will come in handy. Ďalšia treková obuv. Léky proti bolesti, dezinfekcia, lekárnička je tu dobrá. Máme tu horľavinu, máme tu ďalší brúsok, takže naše veci sa rozhodne tak skoro neskundia. Lavice, kniha. Vepšové s fazulemi dokonca. Ďalšie šitie, aby ho nebolo málo. Plechovka. Dokonca posteľ, vážne hovorím, hej. Je tu síce málo odkladacieho miesta, ale keby tu bol lepší prístup, tak by som si z tohoto úplne s radosťou spravil svoju základňu, nie, že ne? Dobrá možnosť je ešte pozrieť sa takto pod postele, pretože občas tu nájdete takéto úžasné veci, ako napríklad bedinku pod postelou. Potrebuješ Henkov klíč. Henkov klíč? What the hell is... Text tejto poznámce je do značnej míry nečitelný. Pokud byla táto správa určená niekomu, doufejme, že ji dokázal rozlúštiť. Našťastie existuje hrst rozpoznateľných památek a tučná šipka smerujúci k veľkému X. Šipka smerujúci k veľkému X. Nájdete skrytou schránku. Oh, tu je nejaká skrytá schránka. Tam by teoreticky mohol byť aj ten kľúč Henkov, to by bolo super. Jak sme na tom, čo sa týka váhy? Docela dobre. Takže let's go, rýchlo preč. Rýchlo preč, nezostáva nejaké svetlo, aj tak si myslím, že už sa domov budeme vracať za tmy. Aj tak si myslím... Vrany? Čože, kam letia? Väčšinou letia za nejakou mŕtvolou. Možno nejaký vlk, že by tam niečo ulovil, alebo tak? Ale v každom prípade je to v lokácii, do ktorej teraz nemám záujem ísť. Čakaj. Možno tu by mohlo byť niečo zaujímavé. Dvaja vlci rovno podo mnou. A rovno po ceste tam k tej druhej hore. Hovorím, že táto epizóda už nebude taká jednoduchá. Tých vlkov je tu úplne jak vykotených. Toto je ich územie. Územie ich a ešte toho medveďa. Tak teraz je otázne, či to viem nejak zliesť dole. Bez toho, aby som ich nasral. Ideálne bez toho, aby som si zlomil nohu. Pretože takéto svahy tu hovorím, to není naozaj bezpečné. V tejto hre stačí úplne malinká výška a váš borec je instantne vepápa. Oh,
Á, do prdele. Fuck! Ah, shit. Okej, okay, tu sa vážne oplatí hrať na Skyrim. Tu sa vážne oplatí hrať na Skyrim. Au, shit! Rýchlo prejsť z tohto strmého svahu. Vymknuté jedno zápeste, vymknuté druhé zápeste. Doba léčby 2 hodiny. Prípadne, máte dve možnosti. Buď použijem obves, ktorý si teraz instantne môžem vyrobiť. A zaobvezujem si obidve tie. A obidve ruky. Čož by ma malo instantne vyliečiť. Jedno. Druhé. Veľmi dobré. A problém je ešte tá bolesť. Tá trvá 3 hodiny. Čož to znamená je, že budeme chodiť o mnoho pomalšie. A budeme mať zahmlenú obrazovku. Ale je to len bolesť, nezabije nás to. Ktorá hora som hovoril, že to je? Ja som teraz zmetený, teraz som niekde... To bola táto tu? Ne, to bola... Ja myslím, že táto tu, že to bolo tam niekde. Ne, táto tu to bola. Táto tu určite. Takže to znamená, že túto musím obísť, jestli sa tam chcem normálne dostať. Ne. A do prdele. Začína hodne fúkať. To by mohlo znamenať prichádzajúci blizzard. V noci, v blizzarde byť to... Není najlepší nápad, hej. Sekundu. Chlapči. No vidíte, že je to pravda. Že to je najlepší nápad. Jojo, tam tá hora to je. Ja si pre istotu vyťahnem svetlicu. Dáme do seba kafe, to by sme mali zvládnuť, hej. Nechcem zdržiavať. Chcem to zvládnuť za tú epizódu, čo najviac sa dá. Aby sme proste nechodili hore dole a len čakali. Time is money, friend. To znamená, na ten vrch sa chcem dostať, aj keď... Doslova nastáva noc. Začína úplne šialene fúkať. Ešte stále to nie je ale blizzard, takže... Okej, okay, máme tu vlka. Máme tu vlka. Kde to bude najlepšie? Tady je to asi. Pokiaľ sa budem pohybovať, tak ten vlk by nás mal síce prenasledovať, ale nemal by zaútočiť. Čo je to tam podo mnou? Nejaký rybník? Jo, vyzerá to tak. Čkať. Pôjdem na tento kopček a pozriem sa, že to tam predo mnou je. Jak to s tebou vyzerá? Preto má zapálenú svetlicu. Keby ten vlk sa po nás rozbehol, tak ju po ňom hodím. To by ho malo dostatočne vystrašiť. Druhý vlk! Shit. Tretí vlk! OK, toto je zlé. Vyzerá to tak, že som na seba tým, že som sa chcel pozrieť, čo to tam je. Tak som na seba nalákal niekoľkých vlkov. Je ty vole, dúfam, že vylezem tento svah. Dúfam, že nedostanem ďalšie poškodenie. Poďme strmý svah, come on. Žiadne zápestie, ďalšie, dobre. Paráda. Jen dobre, ty vole, neviem, kde je vchod. Blíži sa noc, no shit Sherlock, že sa blíži noc. A
A do prdele, myslím, že som to posral. Myslím, že sem som nemal jesť. Toto je... Okay, možno tu vyžukujem vlkov, ale... Nesmiem padnúť príliš z veľkej výšky. Dobre, táde to by mala byť cesta ďalej. Neviem, jak je to s tými vlkmi. Či ma cez takéto skaly budú prenasledovať, alebo čo? Alebo či sa to... Jo, tu sú zábradlie, jo, tady to sa dá ísť hore. Alebo či sa budú snažiť ako zoskočiť z útesu za mnou. Ale jestli to nezvládnu, jestli to nestihnú, tak presne tu sa ich môžem zbaviť. Ja už prestala hudba, to znamená stratili ma. Keď ich vyžukujete, ono to, to vy keď zájdete za nejakú stenu a majú vás mimo dohľad, tak prvé čo spravia je, že začnú šprintovať k vám, aby vás na dohľad znova dostali. A potom vás znova stalkujú. Čož môže byť docela osudové, pretože keď si myslíte, že sa schováte len za roh, tak oni tam došprintujú, aby ste boli v dohľade, ale zrazu sa ocitnú príliš blízko vás a to znamená, že zaútočia. To znamená, keď zabehnete za nejaký roh, že prerušíte pohľad medzi vami a nimi, tak pokračujte ďalej, nečakajte instantne za tým rohom, pretože vás sežerú. No ale jestli sa vám podarí ten pohľad takýmto spôsobom ako zadržať dosť dlho, že im zmyslíte dosť dlho, tak prestanú vás prenasledovať, pretože vás stratia prakticky. Čože presne o čo vám ide. A do prdele, vonku je už tma. Wow, slnko je už skoro úplne preč. Teplo bude ešte nejakú dobu trvať. Jo, som hore. Som hore, skvelé. Well, dámy a páni, tu budem končiť epizódu. Dúfam, že sa na to epizódka páčila. Začiatok druhej sízny, druhej série. Druhej kapitoly v našom príbehu. Čaká nás ešte táto kapitola a ďalšie dve. A pričom to je vždycky čím ďalej ťažšie. A tá posledná kapitola, tá piatá, tá neviem kedy vyjde, ale rozhodne keď vyjde, tak ju budeme pokračovať túto sériu. Ale do tejto série je ešte veľmi ďaleko dokonca. Majte sa krásne, príjemný zvyšok dňa želám a čau čau.